Poďte si so mnou pripraviť zapekaný karfiol. Čaute tiktokáči. Takže karfiol si odobereš od toho hlúbika, od tej tvrdej časti dole a zbytky karfiolu si rozrobíš na menšie kúsky. Tie väčšie som si ja takto ponakrajoval. Jarnú cibulku si nakrájaš tiež na kúsky, pridáš do sklenej misy, prichystáš si 5 vajíčok, k cibulke nastruhaný sír, zhruba 150 g, potom tých 5 vajíčok, lyžička soli, lyžička čierneho korenia, spolu to všetko zamiešaš. Medzi tým som si dal zovrieť vodu a na 10 minút ten karfiol rozobratý povarím. Keď je povarený, po 10 minútach ho scedím a pridám ho do pripravenej zmesi. Všetko to spolu takto poriadne premiešam, nech ten karfiol obalí ten syr a vajíčka. Mám pripravenú vzadu formu. Keď nemáte formičku alebo máte toho väčšie množstvo, tak si to dajte na plech. Pozrite sa, mne to vyšlo akurát, mám to asi v oku. Pekne to utraseš, urovnáš, dáš to na 190 stupňov do trúby zhruba na 30 minút. Takto sa mi to podarilo krásne upiec. Vyklopím a ešte na 10 minút to vrátim na 200 stupňov do trúby. No a takto to už vyzerá hotové. Čo poviete na karfiol a vajíčka? Veľmi dobrá kombinácia. Idem to s vami okoštovať, vlastne už koštujem. Akurát vám to dám na video. A poviem vám. Lepšiu formu prípravy karfiolu som ešte nejedol. Ďakujem za like a prípadný follow.